La, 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 la. Cesta lesom na hrebení, cesta lesom na hrebení, cesta lesom, cesta lesom na hrebení, cesta lesom po daždi, po daždi. Diviaky, jelene, daniele. Niečo tady to asi zase šlo. A toho diviaka už nepočuť. On má asi teritorium tam na Trchove. Z druhej strany. No poďte, babi. Dobrý bok. Na hrebení, cesta som rozprávkový. A počuť ho tam v diaľke. On má asi také jedno stanovisko, že? O, teraz bol nejak blízko. Možno nás sleduje. Biela, nevládzeme? Nevládze? Violinko, poď už kúsoček, je to len hore. My si oddychneme, buba. No, posed tu zase trvá, ešte stále je tu. Pozri, divozele už sú úplne suché. Ako sa volá ten pichliač? Pcháč. Perfektný je, kvety ešte stále má. A už je inak suchý. Dobre sa rozrástol. A hen sú, pozri, úplne čerstvé, Duchoslav. Pozri, tento ešte parádny. Aha, divozel kvitne. Cipana. Pozri toto. Duchoslav, toto nie je pcháč, ale či je? Toto. Ty brde, jaký obrovský. A vyzerá, že už odkvitol podľa všetkého. Ja viem, že kvitne, ale vidím. Divozel kvitne. Chápeš, koncom októbra divozel kvitne. Tak je taký maličký. Tento úplne suchý. Tu sme to s bávami obdivovali, že? Čo si to fotili všetky. No, perfektný raj pchačí. Šípky už sú, že? Ale ešte neprešli mrazom. Tvrdé všetko ešte, chvála Bohu, nemrzlo. Domček, kto v tebe býva? Uja s puškou. Uf. Nádherné počasie sa nám ukázalo. Potom, jak dneska do obeda pršalo. Sa nám to vyfarbilo všetko. Bieluška nejako sa nám moce. Bielý. Poď, buba. Tichý les. V sobotu po obede. Všetci zalezení. Tichý les. V sobotu po obede. Kde tu nejaký vtáčik, kde tu nejaký holub hrivnáčik, kde tu nejaký diviačik, kde tu nejaký daniel a inak pohodka. Pod nami hlboký járek, tiež také hlboké údolia, deliace jednotlivé kopce. Si pripadám jak vo Fatre alebo niekde v Tatrách. Tu bol kamarát z
z Popradu hovoril, že tatranský les čistokrvne. On varil na jednej chate v Tatrách a hovoril, že tu keď sa prešiel, že mal nové pocit, že je niekde v Tatrách. Je to také divoké tu stále. Človek by si povedal, že ani toho tu nie je až tak strašne veľa. My sme posledný lízanie z Malých Karpat. Potom začína Mijavská vrchovina. A my sme medzi bielými, vlastne posledný lízanie z Malých Karpat, ktoré strany sú biele Karpaty. A medzi tým je také údolie, taký úval. A je tu veľmi špecifické počasie práve kvôli tomu, lebo vlhkosť, ale na jednej strane ani to nechytá tak veľmi tie vetry šialené, ktoré stále sužujú všade inde krajinu. Skôr tak preletia cez nás. Wow, Duchoslav, poď sa pozrieť. Koralovec, ale starší už, ale jaký veľký. Ty brďo, toto som už nevidela, to som videla na Ostrieži naposledy. A prvýkrát toto zoberieme. To je mňamka na entu. Voľnosť, sladký duše plamen, miesto pokryvky, priválil ma kameň. Wow, krása. Tiskám, horeka, dolka, lúka sa otvára. Wow, lúka. Á, jaká hmla. Duchoslav, poď sa pozrieť. Si, pána, jaká hmla je tam. A vidíme smer Mijava. Mijavská kotlina sa pred nami otvára. Vidíš tú hmlu? Sila. To vyzerá jak namaľované. Kubík. Toto je obľúbená lúka. S výhľadom na cesty, na obzor, na veľkú Javorinu. Za dobrého počasia vidno veľkú Javorinu odtiaľto. To je nad nami kúsoček. V zime to býva celé zasnežené. Dá sa tu krásne lyžovať. Voľnosť, sladký duše plane, miesto pokrievky. Wow. A biele Karpaty nevidno teraz. Je taký opár po daždi. Tam býva niekoľko domov, kde bývajú usadlíci, aj chalupári a zdá sa, že majú psov. No poďme. Ja viem, že sa chodia jelene.